Díky. 30 sekúnd. Toto taška mi zase spadne, už to vidím do piče odtiaľto. 20 sekúnd. 50, prava 2 drž, 100, ľava 1 reš. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ideme 50, prava 2 drž a 100 a po stovke ľava 1 reš a za ľavou 1 reš zasa 100 a ľava 1 reš zas a do pravej 1 cez horizont, ľava 1 reš, do pravej 1 cez horizont, po 30 horizont prava 1 a 50 a ľava 2 reš, 50 a prava 2 reš, ľava 2 reš, sorry, ľava 2 reš, do pravej 1, do pravej 1 a do ľavej 1 dlhšia a 50 a ľava 2 zachádzka a prava 7, ľava 2 zachádzka a prava 7, a ľava 3 výjazd, 100 a ľava 1 reš, všetko OK? Ľava 1 reš a prava 1 a ľava 1 bude ešte 1 a 150 a ľava 1 dlhá, 150, ľava 1 dlhá, na konci reš a prava 2 do ľavej 2, prava 2 do ľavej 2 a 50 a prava 2 a 50 a ľava 1 reš a 50 a ľava 2 reš a 30 a prava 1 do ľavej 1 reš a 50 a prava 3 reš do ľavej 2 reš. Prava 3 reš teraz do ľavej 2 reš a 50 a ľava 1 reš do pravej 1 reš, ľava 1 reš, prava 1 reš a 100 a ľava 1 reš a 100 a retarder sprava. A ľava 2 a 70 a prava 2 otvorí 1, 70, prava 2 otvorí 1 a 70 vľavo a prava 5, 70 vľavo a prava 5, 50, prava 1 reš a 50 a prava 1 a 30 a prava 1 do ľavej 1 a do pravej 1 reš a 50 a ľava 3. Ľava 3, zavre 4 reš, pane, 70, ľava 1 reš drž, do pravej 1 a 50 vľavo a prava 5, 50 vľavo a prava 5 teraz, prava 5, za 5 prava 1 a ľava 2 otvorí 1, ľava 2 otvorí 1, 70 a prava 7, 70, prava 7, a 50 a prava 1 reš do ľavej 3 reš. Ľava 3 reš a 50 a ľava 1. 50 a ľava 1 a 100 a prava 1 a 50 a ľava 2 reš do pravej 2 reš. Pardon, prava 2, ľava 2 reš do pravej 2 a 70 a ľava 9. Ľava 9, 70, ľava 9. Za 9 prava jednička bude. Prava jednička a 150 stredom a po 150 stredom prava 2 plus reš do ľavej 1 dlhšia, prava 2 plus reš do ľavej 1 dlhšia a 100 a ľava 2 koniec 3 reš, ľava 2 koniec 3 reš a prava 3, ľava 2 koniec 3 reš, teraz bude 3 reš a prava 3 do ľavej 1 reš, prava 3 do ľavej 1 reš a prava 1, 1 a 100 a prava 7 za gumy. Prava 1, 1, 100 a prava 7 za gumy. Ľava 1, 30, ľava 1 reš do pravej 2. Ľava 1, 30, ľava 1 reš do pravej 2 a 50 a prava 2 a 50 a ľava 1 reš.
ľava 1 reš a 50 a ľava 9. Do pravej 2 a do ľavej 1 reš a 70 a ľava 1 reš 50 a pravá 4 guma. Ľava 1 reš 50, pravá 4 guma. Teraz do ľavej 3. Do ľavej 3 a do pravej 3 reš a 50 a ľava 3. 50, ľava 3 a 50 vľavo a prava 5. 50 vľavo, prava 5. Do ľavej 2 zavre 3. Do ľavej 2 zavre 3. Do ľavej 2 zavre 3 a 50 a prava 3. A prava 3 a 50 a ľava 2 reš. Do pravej 1 a do ľavej 1 dlhšia a 70. A ľava 2 reš. 70, ľava 2 reš teraz, 50 a ešte jedna ľava 2 reš a prava 1 zavre 3 teraz, prava 1 zavre 3, prava 1 zavre 3 a ľava 1, 50 a ľava 1 reš do pravej 1 reš a ľava 2 zavre 3 reš, ľava 2 zavre 3 reš a prava 3 reš, 2, 3 reš, ľava a prava 3 reš, do ľavej 2 reš a 50 a prava 3, 50, prava 3, 3, 3 a ľava 1 a ľava 1 a 50 a ľava 1 drž otvorí, ľava 1 drž otvorí a 50 a ľava 1 čoto do pravej 3, teraz ľava 1 čoto do pravej 3 a ľava 1 dlhšia bude za pravou trojkou, ľava 1 dlhšia za pravou trojkou a 50 a ľava 2 zavre 3 šoto reš, ľava 2 zavre 3 šoto reš a prava 3. 2, 3, šoto reš a prava 3 a 50 a 50 a ľava 1 do pravej 3, ľava 1 do pravej 3 a do ľavej 1 reš. Do ľavej 1 reš a 50, ľava 1 reš, cez horizont ľava 1 reš a 50 a prava 1. 50, prava 1 a 150 vľavo a prava 2. 150 vľavo a prava 2 a 100 vľavo a prava 1 reš, do ľavej 1 koniec reš, 100 vľavo, prava 1 reš, do ľavej 1 koniec reš a prava 1 zavre 3 reš. Prava 1 teraz bude, zavre 3 reš a 50 a ľava 4. 50 a ľava 4 a 30 a ľava 1 reš. 30, ľava 1 reš, 50, prava 3. Prava 3 teraz a 100 vľavo. 100 vľavo a prava 3 reš, do ľavej 4 otvorí. Prava 3 reš, do ľavej 4 otvorí. A 100 vpravo. Ľava 4 otvorí a 100 vpravo. A ľava 2 a 70 vľavo. 70 vľavo a prava 3 brzda, 50, retarder sprava. Prava 3 brzda, 50, retarder sprava. Poď. 100 vľavo a prava 2 reš cieľ. Prava 2 reš cieľ. Kamo, ten kameň, jak sme tam trafili? To nie je kameň, to sme išli, ja som práve ho nechcel trafiť. Abo možno s lyžou len sme ho šmajkli.